Vitajte na kanáli strašidelných príbehov o medveďoch, kde tiene lesa ukrývajú temné tajomstvá. Pripravte sa na to, že sa ponoríte do príbehov, z ktorých vám nabehnú mráz po chrbte a zmenia pohľad na tieto majestátne a tajomné stvorenia. Než začneme, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, aktivovať zvonček a dať like. Takže už nikdy nezmeškáte tie najstrašidelnejšie príbehy o medvedích záhadách. Teraz zapáľte sviečku, pripravte sa a začnime s príbehom. Tiché šumenie vln Tichého oceánu uspávalo Vladivostok. Mesto, vždy plné energie, sa pripravovalo na spánok, no na móle pri rybárskom klube vládla úplne iná atmosféra. Tam na pozadí hlbokej noci sa skupina mužov živo hádala. Pripravovali sa na cestu, ktorá mala preveriť ich výdrž, skúsenosti a vôľu. Alexej, si istý? Prehovoril Peter, najstarší z rybárov. Jeho tvár posiata hlbokými vráskami odrážala múdrosť aj strach. Kemčatka nie je pre vás rieka Amur. Tam príroda chyby neodpúšťa. Preto tam ideme, sebavedomo odpovedal Alexej, vodca skupiny. Jeho hlas bol hlboký a pokojný ako rieka pred búrkou. Zabudol si, Peter, prečo sme začali s týmto obchodom? Kemčatka je výzva. Ak nie my, tak kto? Počul som, že medvede sú tento rok obzvlášť agresívne, dodal Nikolaj, najmladší z rybárov. Oči mu iskrili vzrušením, no v jeho hlase bola neistota. Medvede sú vždy agresívne, keď sa im napadne miesto, prerušil ich tichý a prísny člen tímu Igor. Bol známy svojou zručnosťou a schopnosťou zachovať pokoj v tých najvypetejších situáciách. Hlavná vec je neukázať slabosť. Dobre, chlapci, prestaňte sa hádať, prerušil ich Sergej, miestny sprievodca, ktorého Alexej naverboval na cestu. Jeho postava sa zdala byť ponorená do noci, vysoká, silná, s ostrým pohľadom ako orol. Ak si pripravený, tak sa priprav. Nemáme veľa času. S týmito slovami začala skupina nakladať vybavenie do vrtuľníka. Stany, udice, zbrane, jedlo, všetko bola vypočítaná na gram. Sergej starostlivo kontroloval každý detail, zatiaľ čo ostatní sa mentálne pripravovali. Pre väčšinu z nich bol tento výlet otázkou cti. Pre Sergeja to bola obyčajná výzva z Kemčatky. Nasledujúce ráno sa helikoptéra vzniesla nad Vladivostok a zanechala za sebou obvyklý mestský hluk. Alexej sedel vedľa pilota a pozeral na vzdiaľujúci sa horizont. Nikolaj a Peter sa rozprávali o predchádzajúcom úlovku a Igor si mlčky nabrúsil nôž. Kemčatka, zamrmlal Nikolaj a pozrel sa von oknom. Aj zo vzduchu to vyzerá divoko. A to je len začiatok, odpovedal Sergej sediaci oproti. Tu v tajge sa buď naučíte rešpektovať prírodu, alebo vás k tomu príroda prinúti. O niekoľko hodín neskôr vrtuľník pristál na malej čistinke nedaleko rieky. Miesto vyzeralo pokojne, ale Sergej okamžite poukázal na sotva viditeľné stopy blízko brehu. Nie sú to tu len rybári, povedal a čupol si, aby preskúmal krajinu. Vidíš tie stopy? Toto je medveď. Veľký. No bude sa musieť s nami podeliť o rieku, uškrnul sa Alexej, no v očiach sa mu zablislo niečo alarmujúce. Skupina postavila tábor. Stany sa rýchlo postavili pri vode, udice boli pripravené a siete rozprestreté na sľubných úsekoch rieky. Alexej a Igor začali kontrolovať vybavenie, zatiaľ čo Nikolaj a Peter zapálili oheň. Neuvoľňujte sa, pripomenul Sergej. Je lepšie zostať v službe prvú noc. To myslíš vážne? Prekvapil sa Nikolaj. Je to len medveď, nie nejaké monštrum. Presne to si mnohí ľudia myslia pred prvou zrážkou, odpovedal Sergej pokojne a jeho hlas sa stal takmer šepotom. Ak chceš žiť, počúvaj prírodu. Vždy varuje. Keď sa zvečerilo, okolo tábora zavládlo napäté ticho. Len praskot ohňa nám pripomenul, že ľudia sú stále tu. Alexej a Sergej prevzali prvú službu. Sedeli pri ohni a vymieniali si krátke frázy. To si vždy taký vážny? Spýtal sa Alexej pri pohľade do tmy. Keď pracujete na takýchto miestach, nemôžete robiť inak, odpovedal Sergej. Kemčatka je miesto moci. Všetko tu má svoj poriadok. Ľudia sú tu dočasnými hosťami. Naozaj si myslíš, že to nezvládneme? Neviem. Si šikovný chlap, no niekedy si až príliš sebavedomý. To je dobré, ale tu sa to môže stať vašou slabosťou. Rozhovor prerušil tichý, sotva vnímateľný zvuk z lesa. Alexej sa napial. Sergej zdvihol ruku a vyzval na ticho.
O chvíľu sa zvuk zopakoval, chrumkanie konára, ťažké dýchanie. Medveď zašepkal Sergej. Si istý? Jasné. Majte svoju zbraň po ruke. Ticho sa naťahovalo, no nič sa nedialo. Zvuk zmizol v noci a po chvíli si Alexej vzdychol. Možno je to len vietor. Možno. Alebo je to možno varovanie, odpovedal Sergej a opäť stíchol. Ráno ako prvý kontroloval siete Alexej. Rýb bolo dosť na to, aby sa cítil ako víťaz, no jeho radosť sa rýchlo zmenila na úzkosť. Niekoľko sietí bolo prerušených. Pri pohľade zblízka si všimol hlboké stopy po pazúroch. Je to opäť on, povedal Sergej a objavil sa vedľa neho. Sleduje nás. Stále to testuje, aký sme nebezpeční. Potom mu ukážeme, že je lepšie sa nás nedotýkať, poznamenal Alexej zachmúrene. Na poludnie sa skupina vrátila k normálnej práci. Rybári sa snažili odpútať pozornosť od myšlienok o medveďovi a sústredili sa na svoj úlovok. Ale napätie viselo vo vzduchu ako ťažký mrak pred búrkou. Myslíš, že sa vráti? Spýtal sa Nikolaj Igora, ktorý ticho pracoval so sieťou. Nemyslí. Viem, že sa vráti, chladne odpovedal Igor. V noci napätie dosiahlo vrchol. Medveď sa skutočne vrátil. Jeho postava sa objavila na druhej strane rieky, osvetlená mesačným svetlom. Alexej si ho všimol ako prvý. Tu. Zakričal a schmatol zbraň. Nestrieľajte. Sergej ho prudko zastavil. Ak chýbaš, bude si nás pamätať. A bude nás sledovať, kým nás nezabije. Tak čo, len sa pozeraj. Vybuchol Alexej. Nie. Odoberieme ho, ale musíme konať múdro, Sergej zdvihol ruky a začal nahlas kričať a mávať lampášom. Zvyšok sa pridal. Medveď sa zastavil, ťažko dýchal, jeho tmavé oči sledovali skupinu. Zrazu spustil hlboký, tichý hukot, ktorý sa rozliehal po celej rieke. Skupina stuhla. Šelma sa pomaly otočila a zmizla v lese a zanechala za sebou stopu otrhnutých konárov a polámaných kríkov. Len nás skúša, povedal Sergej potichu a spustil lampu. Ale na budúce bude všetko inak. A čo navrhuješ? Opýtal sa Alexej ostro. Počkaj, kým nás jedného po druhom chytí. Navrhujem, aby ste sa pripravili, odpovedal pevne Sergej. Toto je jeho zem. Ak chceme prežiť, musíme pochopiť, ako hrať podľa jej pravidiel. Noc prebehla znepokojivo, no bez nových incidentov. Rybári cítili, že ich vpredu čaká niečo oveľa nebezpečnejšie, než si dokázali predstaviť. Majestátna a tichá Kemčatka začala odhaľovať svoju pravú podstatu. Prvé ráno na Kemčatke privítalo rybárov nízke slnko a hmla, ktorá sa rozprestierala nad riekou, ako by skrývala svoje tajomstvá. Tábor pomaly ožíval, praskot ohňa, tlmené kroky na mokrej tráve, šepot rozhovoru. Nikto z rybárov nespal pokojne, medveď, ktorý sa objavil deň predtým, spôsobil, že sa všetci cítili pred drsnou prírodou bezbranní. Alexej vyšiel zo stanu so zachmúrenou tvárou. Pohľad mu padol na rieku, kde sa na vode hojdali siete. Jasná stopa pazúrov na nedalekom strome bola spomienkou na nočnú návštevu. No ten chlap sa nehambí nechať vizitky, zamrmlal a pristúpil k Sergejovi, ktorý už niečo krájal na rezakom stole. Toto nie je vtip, Alexej, povedal Sergej pokojne, bez toho, aby otrhol oči od svojej práce. Vráti sa. Možno dnes, možno zajtra. Ale neodíde len tak. Čo teda navrhuješ? Rozbiť tábor a utiecť. Alexej sa naklonil bližšie, jeho hlas bol tvrdší. Neprišli sme sem utiecť. Prišli sme na ryby. Tak potom lepšie pochopíš, s čím máme dočinenia, pokojne odpovedal Sergej a zdvihol oči. Toto nie je len zviera. Toto je lovec. A my sme jeho korisť. Po raňajkách sa rybári rozhodli skontrolovať svoj úlovok. Nikolaj, najviac mladý v skupine, povzbudil všetkých svojím optimizmom. Jeho tvár sa rozžiarila, keď z vody vytiahol sieť plnú strieborných rýb. Tomuto rozumiem šťastie. Zakričal a ukázal svoju korisť. Tento medveď môže vrčať. Oľko chce, ale nemôže nám vziať všetko. Nebuď taký sebavedomý, zamrmlal Igor, ktorý stál nedaleko a držal svoju obľúbenú zbraň. Najhoršie veci sa dejú, keď to najmenej čakáš. No tak, Igor, zasmial sa Nikolaj, ako by si celý život žil v strachu. Ukeľudni sa, starec. Igor neodpovedal.
Jednoducho venoval Nikolajovi ľadový pohľad a zamieril smerom k táboru, pričom mladého rybára nechal v nepríjemnom tichu. Na poludnie sa hmla rozplynula a na obzore odhalili majestátne vrcholy sopiek. Scenéria bola nádherná, až sa vám tajil dých. Kľud prírody sa však do tábora nepreniesol. Napätie v skupine rástlo ako pružina, pripravená sa každú chvíľu uvoľniť. Sergej sa dobrovoľne rozhodol preskúmať okolie. Alexej trval na tom, aby nešiel sám a poslal s ním Nikolaja. Najprv sa bránil, ale potom neochotne súhlasil. Uisti sa, že sa nestratíš, chlapče, škádlil ho Igor a pozoroval, ako Nikolaj neochotne berie batoh. Neboj sa, detko, vrátim sa do večere, odsekol a nasledoval Sergeja. Sergej kráčal sebavedomým krokom, ako by čítal v lese ako v otvorenej knihe. Naopak, Nikolaj sa rozhliadol a nervózne kontroloval kríky a stromy. Prečo si taký napätý? Spýtal sa a snažil sa začať rozhovor. Len kráčame. Ak vidíte les ako prechádzku, už ste prehrali, odpovedal Sergej. Jeho hlas bol tichý, ale bola v ňom pevnosť. Kemčatka nemá rada neopatrných ľudí. A ty vážne veríš, že tento medveď nás prenasleduje? Nenechal sa Nikolaj. Možno je to len náhoda. Sergej sa zrazu zastavil. Otočil sa k Nikolajovi a pozrel mu priamo do očí. Takéto medvede som už videl. Nehľadajú len jedlo. Študujú nás. Pamätajú si. Ak sa rozhodne, či už sme hrozbou alebo korisťou, on sa nezastaví. Nikolaj chcel namietať, ale niečo v Sergejovom tóne ho umlčalo. Medzitým v tábore Alexej a Igor boli zaneprázdnení posilňovaním stanov a čistením zbraní. Peter, vždy naklonený premýšľaniu, sedel pri ohni a fajčil svoju stálu fajku. Myslíš, že to zvládneme? Spýtal sa Alexeja a prerušil ticho. Samozrejme, že to zvládneme, odpovedal ostro, bez toho, aby zdvihol oči od svojej práce. Dôvera je dobrá, pokračoval Peter ticho. Ale tu sa hráte nielen s prírodou. Zahrávaš sa so životmi všetkých, ktorí ti verili. Viem, čo robím, Peter, prerušil ho Alexej, zastavil sa a pozrel na starého muža. Ak chce niekto z vás odísť, nebudem vám v tom brániť. Ale neopustím túto rieku. Tu sú naše peniaze, naše úsilie, naša hrdosť. Peter neodpovedal. Len prikývol, potiahol tabak a odvrátil sa. Sergej a Nikolaj sa vrátili neskoro popoludní. Ich tváre boli napäté a v ich hlasoch bolo cítiť úzkosť. Našli sme jeho brloch, povedal Sergej. Na druhej strane rieky v hustých kríkoch. Veľké stopy zvyšky koristi. Neloví sám. Čo? Zvolal Alexej. Chceš povedať, že je ich tam viac? Hovorím, že tu nie sme jediní lovci, hodil Sergej batoh na zem. A toto treba brať do úvahy. Potom budeme konať rýchlejšie, navrhol Alexej. Posilníme obranu tábora, skontrolujeme siete a pokúsime sa ich chytiť čo najviac, kým sa situácia nezhorší. Situácia sa už zhoršila, poznamenal Igor zachmúrene a skúmal zbraň. V noci sa medveď opäť objavil. Jeho mohutná postava sa rysovala na pozadí mesiaca. Rybári sa zhromaždili okolo ohňa a mali pripravené zbrane. Tentoraz sa šelma nikam neponáhľala. Stál na druhej strane rieky a pozorne pozoroval ľudí. Čo robí? Zašepkal Nikolaj. Myslí si, odpovedal Sergej. Alebo čaká. Na čo čaká? Zašepkal Alexej a zvieral zbraň. Naša chyba, odpovedal Igor zachmúrene. Zrazu sa medveď pohol dopredu. Zišiel k vode a rybári zamrzli. Alexej zamieril, ale Sergej mu položil ruku na rameno. Nestrieľaj, povedal. Pokiaľ neprekročí rieku, sme v bezpečí. Medveď sa zastavil na brehu vody. Pozrel sa späť na tábor, potom vydal dlhý rev, ktorý sa ozýval lesom a pomaly sa otočil. Po chvíli zmizol v tieni stromov. Toto ešte nie je koniec, povedal Sergej. Vráti sa. A na budúce už možno nebude taký trpezlivý. Na druhý deň ráno rybári zistili, že IC. Loď je poškodená. Laná boli roztrhané, dosky rozbité pazúrmi. Toto už nie je hra, povedal Alexej a zaťal peste. Musíme niečo urobiť. Nemôžeme len čakať, kým nás zničí, súhlasil Peter. Ale zaútočiť na neho ako prvý znamená vyvolať problémy. Potom musíme posilniť tábor a pripraviť sa, navrhol Sergej.
Ak budeme opatrní a trpezliví, máme šancu. Alexej prikývol, ale v očiach mal pochybnosti. Prvýkrát začal chápať, že Kemčatka naozaj neodpúšťa chyby. Slnko, ktoré sotva vystúpilo nad obzor, namaľovalo rieku šarlátový odtieň. Rybári sa zobudili do napätého ticha. Po nočnej návšteve medveďa všetci vedeli, zver sa nielen prizeral, ale aj pripravoval. Tábor začal pripomínať obliehanú pevnosť, kde sa každý krok meral opatrne. Ako prvý opustil stan Alexej. Pozrel sa na rieku, siete vo vode vyzerali nedotknuté. Ale výraz úľavy sa zmenil na poplašný, keď si všimol čerstvé stopy na okraji tábora. Je tu znova, povedal Alexej a pristúpil k Sergejovi, ktorý už stál na nohách a pozeral sa do stromov. Študuje nás, povedal Sergej bez toho, aby spustil oči z lesa. Vie, kedy sme silní a kedy zraniteľní. No čo navrhuješ? Spýtal sa Alexej. Jeho hlas znel drsne, no v hĺbke duše bol zmätok. Čakať, kým zaútočí. Alebo pôjdeme za ním sami. Sergej pokrútil hlavou. Ak prekročíme túto hranicu, začne konať. Pokiaľ si bude držať odstup, sme stále relatívne v bezpečí. Bezpečnosť. Zvolal Nikolaj, ty vychádzať zo stanu. Mladý rybár vyzeral vystrašene, no snažil sa udržať. Už nám láme siete a člny. Čo nazývate toto zabezpečenie? Bezpečnosť spočíva v tom, že nikto z nás ešte nie je mŕtvy, odpovedal pokojne Sergej a otočil sa k Nikolajovi. Ale môžeš si to skontrolovať, ak chceš. Nikolaj stíchol, ale vrhol podráždený pohľad na Sergeja. Do poludnia sa skupina rozhodla skontrolovať siete. Rieka zúrila, odrážala jasnú oblohu, ale pokoj prírody sa zdal klamlivý. Peter, ktorý kráčal po okraji vody, pozeral na stopy, ktoré zanechala zver. Labky sú príliš veľké, povedal a pokrútil hlavou. Toto nie je len medveď. Toto je gigant. Prestaň byť taký strašidelný, Peter, povedal Alexej a vytiahol z vody sieť plnú rýb. Ak je taký veľký, tak prečo neútočí? Možno preto, že vie, sme nebezpečnejší ako on. Myslíš, že sa ťa medveď bojí? Spýtal sa ironicky Peter a vytiahol ďalšiu sieťku. Ak áno, potom si oveľa hlúpejší, ako som si myslel. Rozhovor prerušilo tiché vrčanie prichádzajúce z opačného brehu. Všetci stuhli. Igor, vždy pripravený na boj, schmatol zbraň a zamieril, ale zver nebolo vidieť. To je on, zašepkal Nikolaj a nervózne sa obzeral po lese. Je tu? Odložte zbraň, povedal Sergej ostro a zastavil Igora. Ak teraz vystrelíme, začne loviť. Zatiaľ nás len varuje. Ako dlho to bude trvať? Spýtal sa podráždene Alexej. Kým nás nevytlačí? Alebo kým nezačne zabíjať? Sergej neodpovedal. Namiesto toho sa ďalej pozeral na tmavé stromy, ako by sa snažil odhaliť ich tajomstvo. Vo večerných hodinách sa rybári zhromaždili okolo ohňa. Priestor medzi nimi zaplnilo nepríjemné ticho. Dokonca aj zvuk rieky pôsobil tiesnivo. Alexej, ktorý sa vždy snažil mať všetko pod kontrolou, mal pocit, že sa mu situácia vymyká z rúk. Musíme konať, povedal a prerušil ticho. Sedieť a čakať je chyba. Táto šelma nás nenechá na pokoji. A čo navrhuješ? Spýtal sa pokojne Sergej. Ísť do lesa, uloviť ho a zabiť. Nie je to pravda len medveď, Alexej. Toto je vlastník týchto miest. Ak urobíme chybu, zničí nás. Ak to neskúsime, urobí to tak či onak, odpovedal Alexej. Nebudem nečine sedieť. Nerozumieš, vzdychol Sergej. Na takýchto miestach potrebujete nielen silu, ale aj trpezlivosť. Ak ho vyprovokujete, nikto z nás sa nevráti domov. A myslím si, že Alexej má pravdu, zasiahol Nikolaj, jeho hlas znel nahlas, ale bolo v ňom chvenie. Nemôžeme len čakať. Ak zaútočí znova, nebudeme mať na výber. Už nemáme na výber, povedal Peter ticho. Jediná otázka je, kto bude prvý. V noci tábor zahalilo ohlušujúce ticho. Rybári ostavili strážne stanovištia, ale každý z nich pochopil, ak medveď bude chcieť, príde a nikto ho nezastaví. Okolo polnoci ticho prerušil krik. Bol to Nikolaj. Stál na okraji tábora a v rukách držal lampáš. Tvár mal bledú a oči rozšírené hrôzou. Je tam. Zakričal a ukázal smerom k lesu. Videl som ho.
Obrovské, priamo v kríkoch. Rybári sa ponáhľali k Nikolajovi, ozbrojení zbraňami a nožmi. Alexej zdvihol lampu a osvetlil kríky, ale nič tam nebolo. Si istý? Spýtal sa Alexej hlasom plným napätia. Áno. Videl som jeho oči. Iskrili v tme ako dva čierne mesiace. Odpovedal Nikolaj zadýchčaný. Skúša nás, povedal Sergej potichu. Hrá sa s nami. Hrá. Rozhorčil sa Alexej. Dosť. Ak sa vráti, zabijem ho, bodka. Situáciu len zhoršíte, povedal Sergej rozhodne. Toto nie je obyčajné zviera. Tu platia iné pravidlá. Ráno rybári zistili svoju prvú skutočnú stratu. Čln stojaci na brehu bol úplne zničený. Strom sa rozpadá, laná sú roztrhané. Stopy medveďa zašli do lesa, ako by posmešne naznačovali. Poď za mnou, ak si trúfaš. To je ono, povedal Alexej a zaťal peste. Tento raz zašiel príliš ďaleko. Toto je jeho pozemok, pokojne poznamenal Peter a zdvihol kúsok dosky. Sme tu hostia a on je majiteľ. Majster. Zasmial sa Alexej, jeho smiech bol trpký a drsný. Nenechám nejaké zviera diktovať moje podmienky. Zahrávaš sa s ohňom, povedal Sergej. Ak ho budeme nasledovať, vstúpime do jeho hry. A vyhrá. Tak nech to skúsi, odpovedal Alexej a zdvihol zbraň. Dnes ukončím tento lov. Večer išli muži do lesa. Sergej neochotne súhlasil, že pôjde s nimi a nenechal priestor na chyby. Pohybovali sa ticho ako tiene, sledovali obrovské stopy šelmy. Les sa zahusťoval a každý krok zvyšoval napätie. Zrazu sa spredu ozval rev, až sa zem akoby triasla. Rybári sa zastavili a srdce im bilo jednohlasne. Pár metrov pred nimi sa medzi stromami objavil tieň medveďa. To je on, zašepkal Nikolaj a zdvihol zbraň. Nestrieľajte. Kričal Sergej, ale už bolo neskoro. Nikolaj vystrelil a výstrel sa rozliehal lesom. Šelma zavrčala a rozbehla sa smerom k rybárom. Alexej bez rozmýšľania zdvihol zbraň a znova vystrelil. Medveď zastal, vydal dlhý rev a zmizol v lese. Len si ho nahneval, povedal Sergej a pozrel sa na Nikolaja. Teraz nás nenechá samých. Zranili sme ho, namietal Alexej. Takže nie je taký nezraniteľný. To znamená, že sa stane ešte nebezpečnejším, povedal Sergej potichu. A teraz začína skutočný lov. Odkedy sa medveď rozhodol otvorene zaútočiť, ubehlo už niekoľko dní a skupinka rybárov, ešte stále šokovaná tým, čo zažili, na ten moment nemohla zabudnúť. Nemohli zabudnúť na obrovské oči šelmy, mihotajúce sa v tme, ani na ten strašný rev, ktorý sa ozýval nočným lesom. Teraz, keď boli siete roztrhané, loď zničená a tábor napadnutý, rybári vedeli, že musia buď vyhrať, alebo byť zničení. Alexej, neschopný ďalej tolerovať nevedomosť, sa rozhodol konať. Zhromaždil všetkých okolo ohňa v tieni veľkých stromov a oznámil, že príde deň poslednej rozhodujúcej pasce. V jeho hlase nebolo počuť strach, len oceľové odhodlanie. To je všetko, prestaň čakať, povedal on, vieme, kde je. Vieme, že je tu na tejto zemi a už sa nechystá ustúpiť. Teraz prišiel náš čas. Si istý, že je to správne rozhodnutie? Spýtal sa potichu starý rybár Peter, tvár mal zachmúrenú a oči plné obáv. Hráme sa s prírodou, Alexej. Hráme s tým, čo sa nedá spočítať. Áno, som si istý, odpovedal Alexej bez váhania. Môžeme sa ďalej skrývať, ale ak príde znova, budeme v ešte horšej situácii. Dnes alebo nikdy. Myslíš, že sme pripravení? Spýtal sa Igor, vždy pokojný a rozumný. Takýchto medveďov som už videl a môžem povedať jednu vec, ak sa všetko pokazí, nemáme šancu. Všetko bude v poriadku, povedal Alexej a snažil sa pôsobiť sebaisto napriek svojim vlastným pochybnostiam. Nastražíme pascu. Nebude na ňu pripravený. Plán bol jednoduchý. Rozhodli sa, že hlavná pasca bude umiestnená v blízkosti rieky v mieste, kde sa med veď najčastejšie objavoval. Sergej, miestny sprievodca, navrhol použiť starú návnadu, ryby a mäso, na prilákanie zvieraťa na správne miesto. Vyženieme ho z cesty, povedal Sergej, keď sa pripravovali. Ale aby sa mohol priblížiť, musíme urobiť všetko správne. Musíme upútať jeho pozornosť, aby si myslel, že je to ľahká korisť. Uistite sa, že nás nevidí.
Celá skupina mlčky pracovala, utierala si pot z čela, napínala laná, chystala pasce. Alexej cítil, že napätie rastie, no snažil sa ho pred ostatnými skryť. Vedel, že ich úspech závisí od úplnej synchronizácie. Každý pohyb musel byť presný. Na poludnie bola pasca pripravená. Veľké drevené stavby ukryté medzi kríkmi vyzerali ako súčasť lesa. Rybári pozdĺž cesty nastražili niekoľko návnat, nastavili sieť a pre každý prípad pripevnili na blízku pár svetlíc, ak by sa medveď rozhodol zaútočiť v tme, mohli by ho vidieť a brániť sa. Všetko je pripravené. Teraz čakáme, povedal Sergej a skontroloval posledné detaily. Jeho tvár bola pokojná, no v očiach mal ostražitosť. Pre každý prípad si nastavme hodinky, navrhol Igor tichým a vážnym hlasom. Jeden z nás bude musieť dávať pozor na veľkú vzdialenosť. Alexej prikývol. Zostaň s Petrom, Igor. Sergej a ja budeme na blízku, keby sa niečo pokazilo. Na Kemčatku padla noc a les sa stal hustým a zlovestným. Hmla zahalila zem a skryla všetko naokolo. V takom tichu sa aj tie najbezvýznamnejšie zvuky stali jasnými a ohlušujúcimi. Alexej a Sergej sedeli za stromami, držali sa v tieni, pripravení na akýkoľvek vývoj udalostí. Počuli ste len zvuk rieky a vôbec nefúkal vietor, ako by príroda stála a čakala. Obloha bola jasná a vo vzdialenom vesmíre sa myhali len hviezdy ako tichí pozorovatelia toho, čo sa deje. Pomysleli ste si niekedy, že sa to stane, keď ste začínali s týmto podnikaním? Spýtal sa potichu Sergej a pozrel sa na Alexeja. Čo presne? Spýtal sa bez toho, aby otrhol oči od tmy, čakajúc na známky medveďa. Toto. Všetky. Sergej ukázal okolo tábora a lesa. Vieš, nikdy som si nemyslel, že jedného dňa sa ocitneme tu, v tejto situácii, s týmto medveďom. Toto nie je len predátor. Toto je entita, ktorá nám chce vziať všetko, čo máme. Neodídeme, Sergej. Vyhráme, pevne odpovedal Alexej. V jeho hlase bolo počuť odhodlanie. Nemôžem dovoliť, aby to bol koniec. Ticho zrazu prerušil hlasný rev. Medveď sa objavil na okraji tábora. Jeho obrovská postava splývala v tme, až kým neprišiel bližšie a nosom nasával vzduch. Rybári stuhli, nehýbali sa, nevydali ani hlásku. To je on, zašepkal Sergej. Alexej schmatol zbraň a pripravil sa. Srdce mi v hrudi bilo tak silno, že som mal pocit, že má vybuchnúť. Cítil, ako v ňom stúpa adrenalín, no snažil sa ovládať. Vedel, že ak urobia nesprávny krok, môže to skončiť tragédiou. Medveď, ktorý nevenoval pozornosť návnade, prichádzal bližšie a bližšie. Jeho obrovské labky dupali po zemi a zanechávali hlboké stopy. Strieľať! Ticho prikázal Alexej. Ale najprv, kým Igor stihol zdvihnúť zbraň, medveď si všimol pohyb. Zrazu zastal a rútil sa smerom ku kríkom, z ktorých sa ho rybári snažili vylákať. Rýchlejšie! Zakričal Sergej a Alexej vystrelil. Šíp zaznel v noci tupo a medveď zavrčal, ale neustúpil. Bola to chyba. Medveď bol príliš rýchly a Alexej ho namiesto toho, aby mu ublížil, len ešte viac nahneval. Medveď sa rútil na ľudí s takou zúrivosťou, že sa zdalo, že nenechá kameň na kameni. Sergej sa rútil dopredu, snažil sa Alexeja zakryť a zrazu, akoby v spomalenom zábere, bola beštia priamo pred ním. Ale Igor našťastie neminul. V poslednej chvíli vystrelil a guľka prerazila medveďovi rameno. Beštia zarevala a zastavila sa, jej obrovské labky vyleteli zo zeme, ako by sa snažila bojovať s bolesťou. Nevzdal sa, ale toto bolo jeho posledné vystúpenie. Toto je koniec, povedal Sergej a vyčerpane spustil zbraň. Medveď to, ťažko dýchajúc, vzdal a spadol na zem. Jeho obrovské oči ešte pár chvíľ hľadali korisť, no nakoniec sa zrútil na zem a zomrel. Keď všetko stíce hele. A lesom sa ozývala len ozvena ich krokov, skupina stála okolo spadnutej šelmy. Nikto sa neusmial, nikto sa neradoval z víťazstva. Medveď bol mŕtvy, no jeho smrť nepriniesla úľavu. Vyhrali sme, povedal Peter a jeho hlas znel tlmene. Toto nie je víťazstvo, odpovedal Sergej pri pohľade na mŕtve telo medveďa. Toto je len začiatok novej výzvy. Alexej, ktorý stále držal zbraň, pozrel na les a jeho tvár bola zachmúrená. Urobili sme, čo sme museli. Teraz sa však musíme odtiaľto dostať skôr, ako sa nás tento les rozhodne znova vziať.
A hoci bol medveď porazený, rybári vedeli, že na Kemčatke, na tomto divokom a nemilosrdnom mieste, nezostane nič navždy pod kontrolou. Prišlo ráno, no neprinieslo úľavu. Hoci bol medveď mŕtvy, tieň jeho prítomnosti zostal. Zdalo sa, že les, ktorý rozpútal svoju zúrivosť v tábore, nie je pripravený nechať ich ísť tak ľahko. Rybári sedeli okolo ohňa a na ich tvárach nebolo ani stopy. O žiadnej radosti, žiadnej spokojnosti, len únave a ťažobe zo zážitku. Ani smrť šelmy im nedodala pocit víťazstva, skôr im pripomenula, že tu, na Kemčatke, bude človek vždy dočasným hosťom. Alexej sedel prvý pri ohni s napoli vyfajčenou cigaretou v ruke. Nervózne pokrútil hlavou a pozrel na popol. Tento deň nebol ako ostatné a hoci bola zver porazená, nezanechala v sebe najmenší pocit triumfu. Naopak bolo cítiť, že Kemčatka so svojou divokou prírodou v nich naďalej vyvolávala rešpekt a strach. Nemyslel som si, že sa to všetko tak rýchlo skončí, povedal Peter a pozrel sa na telo medveďa, ktoré teraz ležalo vedľa ich tábora takmer bez života. Myslel som si, že to bude ťažšie. Taký obrad by čakal len málo kto, odpovedal Igor, ktorý stále držal zbraň v rukách. Pozrel sa na telo šelmy s pochmúrnym výrazom. Ale som rád, že je koniec. Naozaj sa necítim dobre s tým, čím sme si práve prešli. Toto neznie ako výhra. Nevyzerá to tak. Toto je víťazstvo, povedal Alexej, vstal a odhodil popol z cigarety. Museli sme bojovať o život. Vyhrali sme a to je hlavné. Prežili sme, povedal Sergej, ktorý stál vzadu a rozliadal sa po tábore. Ale nech sa povie čokoľvek, nie sme tu hlavní. Táto krajina si nás berie, kedy chce a kedy chce, berie si nás. Nezáleží na tom, či sme medveďa porazili alebo nie. Nikolaj, ktorý celý ten čas sedel bokom, mlčky počúval. Tvár mal napätú a oči prázdne. Stále nemohol pochopiť, čím si prešli a že medveď je skutočne mŕtvy. Máš pravdu, povedal potichu. Prežili sme. Ale mám pocit, že medveď bol len časťou testu. Musíme sa odtiaľto čo najrýchlejšie dostať. Neponáhľaj sa, odpovedal Alexej a pozrel na neho. Myslíte si, že všetko bude také jednoduché? Urobili sme všetko preto, aby sme ho porazili. Ale musíme si vziať veci so sebou. A čo je najdôležitejšie, nemôžeme toto miesto len tak opustiť. Necháme to, keď budeme pripravení, povedal Peter, vstal a vytiahol, vzal som si z batohu nejaké jedlo. Kemčatka sa neponáhľa privítať tých, ktorí sa tu ocitli. Musíme prežiť a neponáhľať sa s odchodom. Prešlo niekoľko hodín. Čas sa vliekol a každý z rybárov mal pocit, že napätie, neviditeľná hrozba, naďalej visí vo vzduchu. Tábor bol organizovaný novým spôsobom, niektorí rybári začali opravovať výstroj, iní kontrolovali zostávajúce zásoby jedla a niektorí, ako Igor a Sergej, išli do lesa, aby zistili, či tam nie sú nejaké ďalšie hrozby. Alexej sa nakoniec rozhodol, že musí ísť ďalej. Vedel, že ak tu zostanú príliš dlho, Kemčatka im ukáže inú tvár, takú, ktorú nechcú vidieť. Poďme sa pripraviť, povedal všetkým a pozrel sa na tábor. Odchádzame. Na tomto mieste už nie sme vítaní. Sme pripravení, odpovedal Peter a mierne sa otočil k ostatným. Ako ďaleko musíme ísť? Ďaleko, povedal Sergej. Ale ak pôjdeme po ceste, ktorú poznám, stihneme to pred zotmením. Dobre, povedal Alexej. Poďme hneď. Cesta bola úzka a kľukatá. Kemčatka akoby zámerne skrývala cestu pred ľuďmi, medzi hustými lesmi a hmlistým počasím ani skúsení rybári nevedeli predvídať, čo ich čaká za najbližšo. U zákrutov. Sergej viedol skupinu, ticho kráčal lesom a očami vždy intenzívne skúmal okolie. Alexej kráčal vedľa neho, v hlave sa mu rojili myšlienky, no snažil sa to nedávať najavo. Povedal si, že toto miesto vie všetko, povedal Alexej a prerušil ticho. Ale máme šancu dostať sa odtiaľto živý. Sergej bez toho, aby spomalil, pokrútil hlavou. Na Kemčatke všetko závisí od toho, ako ste pripravení na ťažkosti. Život tu neodpúšťa chyby, ale ani nedáva šancu tým, ktorí sa nesnažia prispôsobiť. Žijeme a to je najdôležitejšie. Ale medveď je mŕtvy. Čo teraz? Spýtal sa Alexej a snažil sa nájsť aspoň nejakú logiku v tom, čo sa deje. Prečo si taký istý, že musíme odísť? Sergej sa na minútu zastavil, obzeral sa po skupine a potom opäť vykročil vpred.
Snívate o návrate byť nažive je jedna vec, ale pripraviť sa na ďalšie stretnutie s týmto miestom je druhá. Kemčatka vás rada drží v strehu. A práve keď si myslíte, že je koniec, môže vám dať novú lekciu. Nikolaj, ktorý kráčal trochu vzadu, to nevydržal. Lekcia, povedal a zvýšil hlas. Práve sme prešli nočnou morou a on hovorí o novej lekcii. Prešli sme už všetkým možným a teraz nás čaká len jedna cesta domov. Všetko, čo robíme, je pokúsiť sa odtiaľto dostať. Sergej sa k nemu otočil a v očiach mu zažiaril tieň nespokojnosti. Všetci chceme ísť domov, Nikolaj. Kým však nepochopíte, že Kemčatka odnáša tých, ktorí nie sú pripravení na jej podmienky, budete sa naďalej báť každého šuchotu. A nezáleží na tom, kde ste tu alebo niekde inde. Nikolaj mlčky ustúpil. Vedel, že Sergej mal pravdu, ale nemohol tieto slová prijať. Skupina pokračovala v pohybe a s každým krokom vo vzduchu rástol pocit nevyhnutnosti. Les bol čoraz hustejší a ani uprostred dňa ich mla nepustila. Išli niekoľko hodín, keď zrazu Igor, kráčajúci vzadu v skupine, zastal. Niečo nie je v poriadku, povedal. Počujem kroky. Niekto alebo niečo. Sergej zdvihol ruku a všetkých zastavil. Nechajte zbraň pripravenú, povedal. Kemčatka nikdy nie je prázdna. Aj keby sme zabili medveďa, môže tu byť ďalší predátor. Všetci stúhli a počúvali les. Ten istý zvuk, kroky, sotva počuteľné, ale stále prítomné, rozbúchali ich srdcia. Môže to byť opäť medveď, povedal Igor bez toho, aby spustil oči z lesa. Ale možno je to len zviera, ktoré nás počulo rozprávať. Sergej sa prudko otočil a naznačil im, aby zostali na mieste. Nemôžeme si byť istí. Buďte blízko a buďte pripravení. Kemčatka neodpúšťa neopatrnosť. A potom sa takmer okamžite kroky zastavili, ale napätie vo vzduchu nezmizlo. Skupina stála nehybne, každý bol pripravený na najhoršie. A vtedy sa v lese ozval prvý hlasný, ostrý zvuk, akoby príliš som stúpil na konár. Všetci stuhli. Noc prišla rýchlo. Tma, ktorá zvyčajne prinášala miernu úľavu od horúčavy, bola teraz podobná smrti. Les skrýval všetko, čo mohlo byť ich poslednou hrozbou. Mŕtve ticho prelomil len ľahký, takmer nepostrehnuteľný vietor, ktorý kýval korunami stromov. Skupinka rybárov sa pohybovala lesom, zostávala v tieni a každým krokom pociťovala narastajúci tlak. Nevedeli pochopiť, čo presne ich prinútilo pohybovať sa rýchlejšie a rýchlejšie napriek únave. Bola to túžba utiecť alebo vnútorná úzkosť, ktorú nebolo možné ignorovať. Každý krok, každý pohľad, každý šelest, všetko im pripomenulo, ako úzko sú spätí s týmto divokým svetom. Kemčatka ich ako zlovestný tieň sledovala. Igor, ktorý bol vždy pokojný, si teraz začal všímať, ako sa všetko okolo nich zdalo byť stlačené, ako by niečo neviditeľné, ale skutočné bolo pripravené skočiť priamo na nich z tieňa. Nechápem, prečo nemôžeme prejsť k helikoptére, povedal Nikolaj nervóznym hlasom, takmer zlomený únavou. Pozrel sa do tmy a potom obrátil svoj pohľad späť na Sergeja. Prečo odtiaľto neodídeme? Pretože nemôžeme len tak utiecť, odpovedal Sergej bez zastavenia. Musíme to dokončiť. Inak to bude horšie. Hovoríš ako muž, ktorý je pripravený prijať svoju smrť, povedal Nikolaj sarkasticky, ale jeho slová zneli zúfalstvom. Veríš, že odtiaľto vyviazneme bez újmy? Verím, povedal Sergej a otočil hlavu smerom k nemu. Tvár mal napätú a oči plné odhodlania. Prežijeme len vtedy, ak budeme konať ako tím. Peter, ktorý išiel kúsok vpredu, sa k ním otočil a zastavil sa. Sergej má pravdu. Nemusíme len ísť, musíme spolupracovať. Chápeš, že sme na cudzej pôde? Ak si nedáme pozor, veci môžu skončiť horšie, ako si myslíte. Všetci boli ticho. Alexej, ktorý kráčal na konci, premýšľal o tom, čo povedal Peter. Hlboké lesy Kemčatky skrývali mnohé tajomstvá etov. Príroda mohla byť krásna, no mohla byť aj smrteľná a oni boli jej súčasťou len dočasne. Aj keď bol medveď mŕtvy, cítil, že vo vzduchu visí niečo hrozivé, niečo nebezpečnejšie ako samotná šelma. Čo navrhuješ? Spýtal sa konečne Alexej a prerušil ticho. Len kráčaj a dúfaj, že sa dostaneme k helikoptére. Sergej sa zastavil a rozhliadol sa. Zdalo sa, že ich les stiahol do svojho tmavého závoja a aj svetlo z lampáša sa myhalo ako slabý plamienok. Nie, Alexej, navrhujem, aby si bol pripravený na všetko.
Pozorne ma počúvaj. Ak budeme konať bez zbytočného náhlenia, ak zostaneme v strehu, dostaneme sa odtiaľto. Nie všetky situácie sa dajú vyriešiť silou. Budeme však musieť prejsť viac ako 1 kilometer. Pokračovali v chôdzi. Tma sa zintenzívnila a pri každom kroku Alexeja cítil, ako má nervy napäté až do krajnosti. Pozrel sa do lesa a cítil, ako sa mu zem pod nohami čoraz viac šmýka. Každý strom sa teraz zdal ako nepriateľ a každý šelest bol predzvesťou problémov. Povedal si, že to bude bezpečnejšie, povedal Nikolaj a jeho hlas znel sarkazmom. Tak prečo mám pocit, že sme v pasci? Sergej neodpovedal okamžite. Pokračoval v chôdzi, cítil, že sa blíži niečo nevyhnutné. Kemčatka vám nedáva čas na premýšľanie. Buď vás pohltí, alebo si cesto nájdete cestu. A v tej chvíli, keď vrcholila noc, les vydal zvláštny, ťažký zvuk. Všetko zamrzlo. Alexej sa obzrel, ale nič nevidel. Hruď sa mu stiahla od strachu. Cítil, že sa niečo blíži, niečo veľké a mocné, pozoroval ich z tmy. Počuli ste to? Spýtal sa Igor a náhle sa zastavil. Všetci stúhli. Ďaleko v lese sa niekto alebo niečo pohybuje. Bleskovo, ako plaziaca sa zver. Ale nebol to medveď. Zvuk bol príliš hlboký ako vrčanie, z ktorého sa napínali všetky svaly tela. Čo to bolo? Spýtal sa Peter a jeho tvár zbledla. Nie sme sami, povedal Sergej, jeho hlas bol pokojný, ale na perách sa mu zjavil, je tam napätý úsmev. Pripravte sa. A v tej chvíli vybral z batohu ďalšiu pascu starú zbraň, ktorú ostatným neukázal. Rýchlo to skontroloval a sebavedome klzal prstami po pištoli. Sergej, čo je toto? Spýtal sa Alexej, jeho hlas bol pevný, ale so znepokojenými tónmi. Toto nie je medveď, povedal Sergej a odvrátil pohľad od tmavej húštiny lesa. Ale sme na jeho území. Kým stihli urobiť čo i len pár krokov, z tmy vyskočila obrovská šelma. Nie medveď, ale niečo rovnako silné s agresívnym, divokým pohľadom. Obrovský kanec. Jeho oči boli tmavé ako priepasť a jeho čierne tesáky sa myhali vo svetle lampášov. Späť! Zakričal Sergej a uskočil nabok. Šelma zarevala a vrhla sa k ním, jej kroky sa ozývali lesom. Alexej inštinktívne schmatol zbraň a vystrelil. Guľka prešla okolo a dopadla na zem. Vypadni, bež! Kričal Sergej, ktorý už držal v rukách nôž. Nesnažil sa kanca upokojiť, ale pripravoval sa na záverečný tlak. Ale diviak, ako sa zdalo, nebol taký nebezpečný ako samotná Kemčatka. Uskočil nabok, keď ho druhý Igorov výstrel zasiahol do ramena. Zranená šelma ustúpila, divoko vrčala, ale neumierala. Musíme odísť, povedal Sergej a obzrel sa späť na skupinu. Utekaj. Rýchlo. Bežali a ani nerozmýšľali o tom, čo za sebou zanechávajú. Igor opäť vystrelil, ale strela minula. Obrovský kanec ich ďalej prenasledoval, jeho ťažké kroky boli čoraz bližšie a hlasnejšie. A tak keď sa už zdalo, že sa nestihnú dostať von, zver zrazu zastal. Zamrzol a zvážil situáciu. A nakoniec sa otočil a zmizol v tme ako tieň, miznúci medzi stromami. Až keď kanec zmizol z dohľadu, skupina sa zastavila. Alexej ťažko dýchal, zvyšné záblesky strachu v jeho hrudi ešte nezmizli. Sergej vstal a z batohu vytiahol ďalší pár nábojníc. Ako sa máš? Spýtal sa a poobzeral sa po všetkých. Bolo to blízko, povedal Igor a pozrel sa na krv, ktorú zanechal kanec. Takmer sme sa stali jeho jedlom. Ale toto nie je koniec, odpovedal Sergej a utrel si svoje asy od potu. Kemčatka nás tak ľahko nepustí. Stále sme ďaleko od nášho cieľa. Alexej prikývol. Vedel, že Sergej mal pravdu. Príroda Kemčatky bola neúprosná a hoci porazili medveďa a kanca, čakala ich ešte dlhá cesta plná prekvapení a hrozieb, ktoré číhali v najtemnejších zákutiach tohto divokého sveta. Rieka, rovnako ako zvyšok sveta, zamrzla v očakávaní. Unavení a vystrašení rybári stáli na okraji lesa a hľadeli do tmy. Príroda Kemčatky nielenže prežíva, odpúšťa len tým, ktorí sú schopní porozumieť jej jazyku. A teraz čakala. Po útoku diviaka si skupina pripomenula, aký nebezpečný môže byť divoký svet, nedokázali sa upokojiť. Strach bol ten nepolapiteľný tvor, ktorý ich nasledoval a skrýval sa v tieni. Alexej nevedel, čo iné robiť.
On a jeho muži práve zažili najtemnejšie dni svojho života, no nikdy sa necítili tak zraniteľní. Ten pocit im nedal ani medveď, ktorého zničili. Bol to moment, keď sa každý tieň zdal hrozbou a každý pohyb príležitosťou na smrť. Musíme prejsť týmto lesom, povedal Sergej, ktorý vyzeral pokojne a vyrovnane ako vždy. Jeho oči, nesúce znaky mnohých stretnutí s divokou prírodou, sa sústredili na blízke stromy. Musíme prejsť, ale ako? Nevieme, čo nás čaká, zammlal Peter, ktorý po nedávnej zrážke s kancom cítil, ako sa jeho viera v úspech každým krokom vytráca. Prežili sme medveďa a kanca, Peter, odpovedal Igor, ako by sa snažil všetkým pripomenúť, čo už urobili. Ak nás nedokázali zničiť, môžeme prežiť. Môžeme, ale Peter nedokončil svoju myšlienku, ale jeho tvár hovorila viac ako slová. Čo nás čaká ďalej? Toto je les, ktorý neodpúšťa a vždy je v ňom niečo horšie, ako si vieme predstaviť. Sergej zaťal zuby. Už tu bol. Vedel, že nikto nemôže predpovedať, čo sa bude diať ďalej, no neodišli bez boja. Nemyslíme na to, povedal a urobil krok vpred. Vybrali sme si cestu a toto je jediná správna voľba. Teraz musíme ísť ďalej. Alexej, nevediac čo viac povedať, len prikývol. Nebol si istý, či sú pripravení, ale nebolo inej cesty. Nemali v rukách ani čas, ani výber. Ak by neprešli týmto lesom, ak by nesiahli po spáse, možno by zomreli bez toho, aby dostali šancu vrátiť sa domov. Budeme sa musieť rozdeliť, navrhol Sergej a rozliadol sa po skupine. Cez les pôjdeme rôznymi spôsobmi. Takto môžeme oblasť skontrolovať rýchlejšie a bezpečnejšie. Je to príliš riskantné, namietal Peter a jeho hlas bol plný pochybností. Nemôžeme len tak utiecť cez les, je to tu nebezpečné. Už sme čelili dosť rizikám, Peter, povedal Igor a stíšil hlas. Rozdelenie by nám mohlo dať šancu prežiť. Ale ak budeme pokračovať v kráčaní spolu, riskujeme, že sa dostaneme do pasce. Alexej sa oprel o kmeň stromu a s povzdychom vytiahol mapu, ktorú sa pokúšali použiť na navigáciu, no bola takmer zbytočná, zničil ju dážď a čas. Museli sa však presťahovať. Urobíme, ako navrhol Sergej. Jeden z nás pôjde na východ, druhý na západ. Igor a ja pôjdeme na východ a ty a Peter na západ, povedal Alexej a pozrel sa na skupinu. Skupina sa teda rozdelila. Alexej a Igor napriek všetkému odhodlaniu cítili, že ich vpredu čaká niečo nebezpečnejšie ako čokoľvek, s čím sa doteraz stretli. Hmla začala hustnúť a zahalila les ako mliečna hmla. Igor sa pohol ako prvý, držiac zbraň v pohotovosti. Alexej ho pozoroval zozadu, stále cítil, ako ťažko dýcha, ako každé prasknutie konára pod jeho nohami zrýchlilo jeho srdce. Stále nechápem, prečo je to také dôležité, povedal Igor bez toho, aby sa obzrel na Alexeja. Jeho hlas bol napätý, no jeho odhodlanie neochabovalo. Ešte nevieme, čo nás čaká. Nemôžeme sa vrátiť, Igor odpov. Edal Alexej snaží skryť svoju úzkosť. Nemôžeme si dovoliť myslieť si, že to nebude fungovať. Musíme veriť, že spása je blízko. Igor sa obzrel cez plece a prikývol. V očiach mal zreteľnú stopu únavy, no na tvári mal pevnosť. Bol pripravený ísť až do konca, ak to znamenalo prežitie. Máš pravdu. Ale nemám rád, keď musím vsádzať na život, povedal Igor. Hlavne, keď nemáš šancu. Nemysli na to, povedal Alexej. Ak budeme premýšľať o tom, čo nemôžeme ovplyvniť, nebudeme sa môcť pohnúť vpred. Potrebujeme prežiť. Prešlo niekoľko hodín, keď Igor zrazu zastal. Zamrzol na mieste, neurobil jediný pohyb a Alexej, ktorý nechápal, čo sa deje, vykročil vpred. Čo sa stalo? Spýtal sa a nervózne sa obzeral. Igor kývol na stranu, smerom k lesnej čistinke, kde sa medzi kríkmi pohyboval nejaký predmet. Bol príliš veľký na to, aby bol normálnym zvieraťom a príliš tichý na to, aby bol mužom. Čo je toto? Spýtal sa Alexej a hlas sa mu chvel neistotou. Igor zdvihol zbraň. Nie je to medveď, zašepkal. Toto je niečo oveľa horšie. V tom spoza stromov vyskočil tieň. Bola obrovská ako zlovestná silueta a jej oči, svetlé a studené, sa v tme leskli. Alexej nestihol zareagovať. Šelma, obrovský dravec, sa vyrútila priamo na nich a prvým úderom zvalila Igora na zem. Alexej bez straty sekundy vystrelil do vzduchu a snažil sa odvrátiť pozornosť zvieraťa. Ale dravec len zavrčal ako odpoveď a rútil sa dopredu. Igor,
Kričal Alexej a snažil sa prísť bližšie. Ale to zviera sa už nad ním skláňalo, oči mu v tme iskrili a vzduch bol naplnený vôňou divokosti a hnevu. Alexej znova vystrelil a tentoraz sa guľka dostala do žalúdka zvieraťa. Zareval a ustúpil, ale Alexej vedel, súrne sa potrebujú odtiaľto dostať. Vstávaj! Kričal na Igora, chytil ho za rameno a otiahol nabok. Utekaj! Ale šelma zaútočila znova. Igor schmatol zbraň a napriek krvavej rane vystrelil. Zver urobila taký silný rev, že Alexej cítil, ako sa zem chveje. V nasledujúcom momente zviera padlo mŕtve rovno na zem. Alexej a Igor stáli a snažili sa chytiť dých, ale pochopili jednu vec, teraz už s istotou vedeli, že Kemčatka nie je len divoká príroda. Toto je miesto, ktoré neodpúšťa slabým. Keď svitalo, skupina sa napriek únave a stratám ocitla v novom tábore. Bolo to takmer nevyhnutné, les sa zdal nekonečný a každý krok v jeho hĺbke sa stal ťažkou skúškou. Teraz však boli takmer v polovici svojho cieľa. S každou hodinou, ktorú tu strávili, s každým krokom, ktorý urobili týmto drsným, nehostinným svetom, si stále viac uvedomovali jednu vec: Kemčatka nezanechávala stopy len na ich telách a dušiach, menila ich. Tábor rozložili pri brehu rieky, kde ešte zostali stopy po ich poslednom úsilí, s poškodenými člnmi, prevrátenými a roztrhnutými sieťami. Ale tentoraz bol tábor iný. Nebolo to miesto odpočinku, ale pevnosť, posledná hranica pred ďalším putovaním. A hoci bol medveď mŕtvy a kanec ich vtedy nezlomil, príroda na nich naďalej hádzala nové výzvy. V tieni lesa, medzi sivými mrakmi predierajúcimi oblohu, sedel Alexej pri ohni a ticho hľadel na plápolajúce uhlíky. Nevedel, ako ďalej. Príroda bola krutá, no jej nebezpečenstvá ho už nedesili tak ako predtým. Práve sa vrátil z prieskumu najbližšieho okolia a vedel, že nie sú sami. Niekde v hĺbke lesa ich niečo sledovalo, no ešte sa nestali korisťou. A tým Alexej cítil, že do určitej miery prehral. Musíme ísť ďalej, povedal bez toho, aby spustil oči z ohňa. Nemôžeš tu zostať. Súhlasím, odpovedal Igor a hodil niekoľko polien do ohňa. Ale už sme blízko, Alexej. Už sme skoro skončili. Nemôžeme stratiť ani sekundu. Koľko zostáva? Spýtal sa Peter a pristúpil k ohňu. Vyzeral unavene, ale v jeho hlase bolo niečo rozhodné, ako by vedel, že najlepšie je neprestať áno. Neviem, povedal Alexej a zamyslene zdvihol oči. Kemčatka nepustí tých, ktorí príliš dlho stoja na mieste. Máš pravdu, povedal Sergej, ktorý si vypočul rozhovor a pristúpil k skupine. Bol sústredený ako obvykle, no v jeho očiach bolo vidieť skár. Iteu únavu. Nemôžeme tu stáť večne. Ale myslím si, že musíme byť opatrní. Prekročili sme čiaru a teraz musíme našľapovať opatrne. Kemčatka nás už veľa naučila. Sergej navrhol nový plán. Museli sa presunúť na juh pozdĺž rieky, aby našli bezpečnú cestu na miesto, kde by mohli vyzdvihnúť pomoc. Bola to riskantná cesta, ale iná možnosť nebola. Ich úlohou teraz bolo prechádzať divokým lesom, vyhýbať sa stretom s predátormi a nájsť miesto, kde by mohli čakať na záchranárov. Toto je posledná časť našej cesty, povedal Sergej a ukázal na mapu. Ak sa budeme pohybovať potichu a rýchlo, môžeme prejsť cez les a dostať sa na najbližšiu základňu. Ale napriek svojej sebadôvere sa Alexej nemohol zbaviť pocitu, že niečo nie je v poriadku. Už neveril v bezpečné cesty a ľahké cesty. Vedel, že v tejto krajine nie sú žiadne bezpečné cesty. Kemčatka si vždy nájde spôsob, ako zničiť niekoho, kto je príliš arogantný. Cesta, ktorú si zvolili, sa ukázala byť oveľa náročnejšia, ako čakali. Stále sa spamätávali z hrôzy, ktorú zažili s kancom a teraz čelili novej hrozbe. Skrytému a nepolapiteľnému nepriateľovi, ktorý bol všade okolo nich, no nie vždy zanechával stopy. Ideme po stopách, povedal Igor a skúmal zem pod nohami. Pozri, nové medvedie stopy. A sú blízko. To nemôže byť, namietol Alexej. Zabili sme ho. My skontrolovali sme. Možno je to ďalší medveď, povedal Peter a pochybovačne sa rozhliadol. Alebo ten, kto prežil. Nemôžeme si byť istí. To je jedno, odpovedal Sergej a jeho tvár potemnela obavami. V každom prípade je tu. A musíme byť pripravení. Pokračovali v pohybe, ale za každým krokom sa pocit úzkosti stupňoval. Les zhustol, vzduch zhustol a tiene sa predĺžili.
Každou minútou sa ponorili hlbšie do srdca Kamčatky. Išli po stopách, ktoré zanechal medveď a nemohli si pomôcť, ale cítili, ako sa im zem pod nohami stáva ťažšou. Sme tak blízko, povedal Igor, nafúknutý od únavy, ale pokračoval v chôdzi. Musíme sa cez to dostať. Musíme byť silní. Igor má pravdu, povedal Peter a počúval každý zvuk. Prejdeme, aj keď musíme ísť až do konca. Ale musíme zostať spolu. Ale nemali čas. Zrazu sa ako blesk z kríkov vyrútil medveď. Zablisol sa obrovský tieň a beštia s vrčaním skočila na jedného z nich. Igor sa ako predtým prvý spamätal a vystrelil. Pištoľ vystrelila do vzduchu, ale guľka išla vedľa. Medveď bez zastavenia znova zaútočil. Utekaj! Zakričal Alexej a odstrčil Igora nabok. Bol pripravený obetovať sa, aby zachránil ostatných. Choď preč. My to zvládneme. Ale medveď akoby si uvedomil, že už nemôžu odísť, chytil Igora za rameno. Pazúry mu roztrhli košeľu a lesom sa naplnil strašný rev. Sergej sa okamžite rozbehol do strany a snažil sa odvrátiť pozornosť šelmy, ale jeho strela nebola presná. Alexej, ktorý si nemohol dovoliť stratiť svoj tím, schmatol zbraň a zamieril, no v tej chvíli si uvedomil, že nikto z nich nemôže odísť. Zostávalo už len jediné, zničiť hrozbu. Výstrel preťal ticho noci. Medveď ustúpil a ťažko spadol na zem. Zakolísal sa, potom sa s veľkou námahou postavil a zmizol v lese. Vrátili sa do tábora, keď medveď zmizol. Igor bol pri vedomí, no ťažko zranený. Sedel pri ohni, obviazaný a vyčerpaný. Skončili sme, povedal a s ťažkosťami vydýchol. Dokázali sme to, Alexej. Alexej ticho sedel vedľa neho a pozoroval jeho rany. V jeho očiach nebolo žiadne uspokojenie z víťazstva. Vedel, že aj tak nevyhrali. Áno, prešli sme. Ale nie som si istý, že toto je koniec, povedal Alexej hrubým a ťažkým hlasom. Toto nie je víťazstvo. Toto je horkosť. Igor naňho prekvapene pozrel. Horkosť. Spýtal sa znova. Horkosť, pretože napriek všetkému sme odtiaľto ešte neodišli, Igor, odpovedal Alexej. Nevyhrali sme. Len sme prežili. Postavil sa a rozhliadol sa po tábore a po lese za ním, kde kemčatské tiene stále ukrývali akékoľvek hrozby, s ktorými sa mohli po ceste stretnúť. Hluk helikoptéry na pozadí nekonečných lesov Kamčatky bol ako posledný tón tragického diela, na ktoré všetci tak dlho čakali. Ale aj keď stáli proti nej, pripravení opustiť túto divokú, nemilosrdnú krajinu za sebou, nikto nemohol skutočne pocítiť úľavu. Namiesto toho bola v ich dušiach prázdnota, ťažká a studená ako samotná krajina, na ktorej prežili. Alexej len ťažko ovládal emócie, keď stál pri dverách helikoptéry. Jeho pohľad smeroval k lesu, kde posledné 2 dni cítil, ako sa všetko okolo neho stalo nepriateľským, neústupným a desivým. Teraz, keď boli konečne na ceste domov, sa im všetko zdalo príliš jednoduché, príliš bezvýznamné v porovnaní s tým, čo zažili. Dokázali sme to, povedal Igor, ktorý sedel vedľa neho vo vrtuľníku. Snažil sa skryť únavu, no v jeho očiach bolo vidieť, aké ťažké bolo pre neho vrátiť sa do civilizácie. Áno, ale za čo platíme? Spýtal sa Alexej, jeho hlas bol depresívny. Obrátil sa na Igora, no ten neodpovedal. Každý pochopil, že každý si o tom, čo zažil, myslí svoje. Pilot mlčal ako inak, jeho pozornosť sa sústredila na ovládanie vrtuľníka. Nebol to prvýkrát, čo bol na takýchto miestach a nedokázal pochopiť skúsenosti, ktorým čelili títo ľudia, ktorí prežili mesiac na Kamčatke. Lietal sem často, ale pre neho to bola len práca a aj keď boli okolo divoké, nebezpečné lesy a zvieratá, na tom nezáležalo. Hlavným cieľom bolo dostať sa bezpečne na základňu. Keď vrtuľník pristál v nedalekom meste, skupina konečne pocítila rozdiel, ktorý ich oddeľuje od divočiny. Mestské budovy, ľudia v bežnom oblečení, autá, všetko sa to zdalo cudzie a vzdialené. Ale za tým, hlboko v každom, bola úzkosť. Boli nažive, to áno, ale Kamčatka zanechala stopy na ich dušiach a tieto stopy boli pre ostatných neviditeľné. Vladivostok ich privítal ako hrdinov. Na prekvapenie rybárov sa správa, že prežili takú strašnú skúšku, rýchlo rozšírila. Miestni novinári ich už čakali, keď prišli do mesta a snažili sa zistiť podrobnosti o ich neuveriteľnom príbehu. Ale čo im mohli povedať? O tom, ako sa medvede stali súčasťou ich nočných môr.
O tom, ako prežili stretnutie s diviakom a potom sa opäť stretli s krutou prírodou? Alebo o tom, ako každý z nich bol na pokraji smrti a stále pokračoval v ceste, napriek strate síl, viery, ľudskosti. Alexej sa snažil dištancovať od všetkých týchto ľudí, snažil sa zostať v tieni. Necítil sa ako hrdina. Nevedel odpovedať na otázky, pretože samotná podstata týchto zážitkov bola pre neho príliš osobná, príliš hlboká. Videl tie isté emócie odrážajúce sa na tvárach iných mužov, každý z nich zápasil s tým, čo Kemčatka zanechala v ich duši. Myslíš, že nám budú rozumieť? Spýtal sa Igor, keď vošli do hotela a novinári odišli a dali im pauzu. Myslím, že uvidia iba špičku ľadovca, odpovedal Alexej a rozliadol sa po miestnosti. Všetko, čo sme zažili, sa nedá povedať v rozhovore. Ale možno to nie je potrebné. Možno, povedal Igor a sadol si na stoličku. Ale vieš, my sami úplne nerozumieme tomu, čo sa nám stalo. Prešli sme si tým, ale ako by sme tam nechali časť seba na Kemčatke. Nedaleko sediaci Peter pozorne počúval ich rozhovor, no mlčal. Jeho pohľad bol sústredený a jeho tvár neprejavovala žiadne emócie, hoci sa zdalo, že je hlboko znepokojený tým, o čom sa Igor a Alexej rozprávali. Stále sa nevedel zbaviť pocitu, že prácu nedokončil, že Kemčatka je stále s ním. Nevrátime sa tam, povedal nakoniec tichým, ale sebavedomým hlasom. Ale máš pravdu, na ktoré nemôžeme len tak zabudnúť. Nie je to také jednoduché. Prežili sme toho príliš veľa na to, aby sme zavreli oči a zabudli na to. Alexej sa na ňo pozrel. Peter bol starý rybár, ktorý vedel, čo znamená prežiť, no jeho slová zneli unavene, možno ani nie fyzicky, ale morálne. Pochopil, že Kemčatka si odnáša niečo dôležité, niečo, čo sa nedá vrátiť. Máš pravdu, povedal Alexej a pokrútil hlavou. Kemčatka nepustí. Myslím si, že to, čo sme zažili, v nás zostane. Po pár dňoch sa vrátili do normálneho života k veciam, ktoré sa im kedysi zdali dôležité a známe. Ale teraz, keď sedeli v kaviarniach alebo sa rozprávali s priateľmi, cítili prázdnotu, ktorú táto skúsenosť zanechala. Každé slovo, každé gesto v ich bývalom živote sa zdalo niečo malé, bezvýznamné, ako by už boli súčasťou iného sveta. Napadlo ti niekedy, že by sme sa tam vrátili? Spýtal sa Igor, keď sedeli pri stole v kaviarni a popíjali pivo. Vrátiť sa tam. Odpovedal Alexej a pozeral sa z okna na ruch mesta. Nie. Nemyslím si, že sa to oplatí vracať. Ale ak mám byť úprimný, niekedy chcem ísť tam, späť do lesa, kde sme vedeli, čo máme robiť. Kde bolo všetko tak jasné. Ja tiež, povedal Igor. Bolo to také jednoduché, že sme pochopili, čo máme robiť. Všetko je tu príliš mätúce. Peter sa na nich s úsmevom pozrel. Áno, sme späť v ľudskom svete, ale všetko tu už nie je také, aké bolo tam. My sme tí, ktorí to prežili. S tým sa budeme musieť naučiť žiť. Pamätajte však na jednu vec, Kemčatka nie je miesto. Je to v nás. Alexej mlčal. Nevedel, čo odpovedať. Petrove slová boli pravdivé. Kemčatka zanechala stopy nielen na ich telách, ale aj v dušiach. A teraz, keď sa vrátili, sa tieto stopy stali súčasťou ich života. Každým dňom, s každým novým krokom v ich známom svete stále viac a viac cítili, že sa už do toho istého nevrátia. Tie dni strávené v táboroch a rybárčení zanechali nezmazateľnú stopu. Alexej sa ďalej obzeral, každý šelest v meste sa mu zdal hrozivý. Ozveny tých dní, za ktoré sa bojovalo prežitie. Už nevedel, ako žiť tak, ako predtým. Kemčatka ich zmenila. Ale možno to bol skutočný test. Prešlo niekoľko týždňov. Chlapi sa opäť chystali do kaviarne, ale už neboli rovnakí. Stíchli zamyslení, každý z nich ďalej zápasil s tým, čo zažil. Ale predsa len bolo v ich očiach niečo nové pochopenie, že prežili, no zmenili sa. A táto skutočnosť nezmizla. Nevrátime sa, povedal Peter a zdvihol pohár. Musíme si však uvedomiť, že Kemčatka nie je len miesto. Toto sme zažili. A hoci sme odišli, vždy to bude s nami. Ticho zdvihli poháre. Tento raz neboli žiadne slová. Len ticho a spomienky, ktoré im zostanú navždy. Mesto sa zdalo cudzie. Dokonca aj Rušná ulica, kde sa predtým cítili súčasťou veľkého sveta, im teraz pripadala zvláštna a dokonca trochu strašidelná. Kemčatka ich nikdy neopustila.
Vrátili sa, no časť seba nechali tam v lesoch, kde bol každý krok bojom o život. Očakávaný návrat do civilizácie nepriniesol úľavu, skôr pocit prázdnoty a úzkosti. Alexej stál na balkóne svojho domu a hľadel do prázdna. Jeho myšlienky sa stále vznášali tam, v tom lese, kde sa stretli tvárou v tvár s prírodou v tej najkrutejšej a nevysvetliteľnej podobe. Nevedel, ako ďalej. Kemčatka ho zmenila. Tento pocit ho neopúšťal, nedovoľoval mu normálne existovať vo svete, ktorý sa zdal taký cudzí. Si v poriadku? Spýtal sa Igor, ktorý sedel v kresle oproti. Jeho pohľad bol unavený, ale neobsahoval rovnaké obavy. Už nehľadal v slovách zmysel, skôr sa snažil pochopiť, čo po ich ceste zostalo. Alebo čo z nich zostalo. Alexej mlčal. Túto otázku si kládol už veľakrát, no ani jeden z jeho pokusov nepriniesol odpoveď. Vedel jednu vec, nevrátia sa do sveta, ktorý poznali pred cestou. Kemčatka ich nepustila. Ako každému, kto sa kedy pokúsil žiť vedľa tejto veľkosti prírody, zostala v jeho dušiach vaša značka. Vieš, myslel som, že môžem zabudnúť, povedal Igor a sklopil zrak. Ako náhle však zacítim vôňu lesa alebo počujem praskanie konárov, okamžite si spomeniem. Alexej prikývol a cítil rovnakú bolesť na hrudi. Nepustili ho spomienky na poľovačku, na boj s medveďom, na noci strávené v chlade a strachu. Vedel, že to nebolo len dobrodružstvo, ktoré zažil. Bolo to viac. A teraz, po návrate, sa s tým museli naučiť žiť. Nemôžeme zabudnúť, povedal Alexej potichu a pozrel sa do diaľky. Neboli sme na to pripravení a teraz musíme prejsť všetkým znova, ale ako iní ľudia. O čom to hovoríš? Prekvapil sa Igor. Alexej sa k nemu otočil. Zmenili sme sa, Igor. Každý z nás. Kemčatka v nás zanechala stopy. A nie len na tele. Toto je niečo hlboké. Budeme sa musieť cez to dostať. Po návrate sa Peter odmlčal a bol zdržanlivý. Ale chodil na ryby, ale aj na týchto známych miestach sa cítil nepríjemne. Všetko, čo sa mu v minulosti páčilo, sa mu teraz zdalo cudzie, prázdne. A napriek neustálym rozhovorom s kolegami, telefonátom manželky a rozhovorom s priateľmi mal Peter pocit, že návrat do každodenného života neprináša pokoj. Nevedel, ako sa s tým vysporiadať. Kemčatka ho zmenila. A nie len on. V každom z nich bola otázka, čo robiť s tým, čo zažili. Čo robiť s tým, čo zostalo v ich vnútri, v ich dušiach. Raz večer už Peter nemohol sedieť v dome. Už nemohol byť v tomto stiesnenom priestore, obklopenom známymi múrmi, známymi ulicami. Vzal udicu a vyšiel k rieke. Rybolov na Kemčatke nebol len koníčkom. Bol to spôsob, ako znovu prežiť všetky hrôzy, ktoré zažili vo voľnej prírode. Bola to jediná vec, ktorá zostala povedomá. Potreboval to znova cítiť. Stať sa opäť súčasťou sveta, kde jeho dušu netrápili otázky a nečakali ho ťažké odpovede. Keď Peter prišiel k rieke, videl, že Alexej tam stojí pri brehu, ponorený do svojich myšlienok. Peter prišiel a ticho vstal. Jed. Obaja mlčali a sledovali, ako voda pomaly tečie, ako ich každá chvíľa vťahuje do seba. Čo cítiš, keď sa pozeráš na rieku? Spýtal sa nakoniec Peter. Alexej okamžite neodpovedal. Bol ponorený do svojich myšlienok, ale keď sa konečne pozrel na Petra, jeho oči boli unavené, ale odhodlané. Mám pocit, že sme našu cestu nedokončili, povedal Alexej a pozrel sa na rieku. Kemčatka nás opustila na polceste. Nepustila nás. Peter sa na chvíľu zamyslel a potom prikývol. Cítil to tiež, ale nenachádzal slová, ktorými by vyjadril svoje pocity. Myslíte si, že sa niekedy budeme môcť vrátiť do normálneho života? Spýtal sa Peter, jeho hlas bol takmer nepostrehnuteľný. Alexej sa pozrel na stranu, jeho pohľad bol neviditeľný, skrytý. Neviem, odpovedal. Ale musíme to skúsiť. Boli ticho. V tichu bolo počuť len zurčanie rieky a šumivé zvuky naokolo. Niekedy ich návrat do normálu vyžadoval viac úsilia, než si dokázali predstaviť. Kemčatka zanechala stopu a táto stopa nebola len fyzická. Bol v každom z nich, v ich dušiach a srdciach. A napriek všetkému úsiliu vrátiť sa do starého života túto stopu nemožno vymazať. Čoskoro po návrate do mesta dostal Alexej list.
Bol to list miestnych úradov, ktorý ich vyzval, aby sa vrátili na Kemčatku nie ako turisti, ale ako tí, ktorí sa môžu podeliť o svoje skúsenosti s prežitím. Bolo im ponúknuté stať sa konzultantmi pre budúce expedície. Alexej nevedel, ako sa k tomuto návrhu postaviť. Pozrel sa na list a myšlienky na návrat do týchto nebezpečných a divokých miest ho opäť začali mučiť. Vedel, že na tento zážitok nikdy nezabudne, no chápal aj to, že Kemčatka zanechala v ich životoch nezmazateľnú stopu. Veríš, že by sme sa tam mali vrátiť? Spýtal sa Igor, ktorý si všimol list ležiaci na stole. Alexej o tom premýšľal. Vedel, že na túto otázku neexistuje jednoduchá odpoveď. Návrat na miesto, z ktorého práve odišli, bude výzvou. Ale na druhej strane by sa pokračovalo zdieľať svoju cestu. Prežili toho toľko, že návrat by mohol byť poslednou fázou ich procesu sebazničenia a obnovy. Neviem, povedal Alexej a obrátil sa k Igorovi. Ale možno je to šanca pochopiť, čím sme si prešli. Možno je to potrebné na pochopenie toho, kým sme sa potom všetkom stali. Si pripravený tam byť znova? Spýtal sa Igor s pohľadom plným pochybností a zvedavosti. Alexej sa zhlboka nadýchol. Neviem. Ale možno som pripravený to skúsiť. Plán bol jednoduchý. Vrátili sa na Kemčatku. Tentokrát však bolo všetko inak. Očakávanie, strach a triezvosť vedomia im nedovolili opäť padnúť do pascí, ktoré zažili. Išli tam nie ako prieskumníci, nie ako hrdinovia, ale ako ľudia, ktorí čelili krutej realite a teraz sa snažili pochopiť, čo za sebou zanechali. Kemčatka ich nepustila. A teraz sa stali jej súčasťou, tak ako sa ona stala ich súčasťou.